Špania dolina, sem som sa presťahoval, pretože tu sa mi veľmi páči. Je to v horách, príroda, staré domy, cesty, kľukaté. Žije tu veľmi málo ľudí, no sem nikto normálny už nepríde bývať, pretože tu nefungujú služby, chodia sa len 2 autobusy a celá atmosféra je taká starodávna, zvláštna. Veľa ľudí o tom radi rozprávajú, ale bývať nie. Mne sa tu ale práve tento kľud páči. Kľud, ticho. Mladou poutíkalo, ľudoví strici bývať. No, skrz detí do školy. A čo je pár detí tu tak musia ráno zavčasu stať, aby boli za 5 minút do 6:30 v škole. A veľa ľudí tu žilo? Vyše 1000. Vyše 1000 a teraz je 140, tak autobus na Bane netreba. Kedysi sa Špania dolina volala Montana alebo Herengrund. Ešte v 19. storočí fáralo v Španej doline 2000 baníkov. To znamená, že tu muselo bývať možno 4 až 5000 ľudí. Dodnes sa tu nachádzajú domy, ktorých múry majú 1000 rokov. V 70. rokoch predtým, než zatvorili bane, tu boli 2 krčmy, trafika PNS, obchod, mliekáreň. Teraz je táto dedina úplne vyľudnená a nežije nás tu ani 100 obyvateľov, ktorí sú tu nastálo. I riekol Hospodin: zotriem z povrchu zeme človeka, ktorého som stvoril, ľudí aj zvieratá až po plazov a nebeských vtákov, lebo som oľutoval, že som ich učinil. Boh videl, že zem bola porušená, lebo každé telo viedlo porušený život na zemi. Ešte toho dňa prepukli všetky žriedla veľkej prahoviny, otvorili sa okná nebies a lial sa dážď na zem 40 dní a 40 nocí. Zajtra budú obrazy možno po haldách rozložené, všetci ich dnes budete. Viete, kde je halda na Španie doline? Na každý obraz. No toto je jedna. Haldu mám veľmi rád, pretože sám som škorpión a škorpióni majú podľa horoskopu radi pustatiny, kríky a na vrchu tejto haldy je presne takáto krajina. Rád tam chodím. Je to vlastne 1000-ročný nános, je farebná, zelená, pretože je tam meď. Teraz chystám stretnutie, výstavu mojich obrazov v bývalej tureckej bašte, kde sa vlastne s kamarátmi stretneme. Je to príležitosť pozrieť sa na obrazy, osláviť. No jeseň, že začína zima, lebo príde zima, to zimu nemám rád. Niet ničoho silnejšieho, čo oklamati by mohlo nás viac, ako rozum náš vlastný, ak úsudok by mal dať o dielach našich vlastných. Platnejšie ti budú výhrady nepriateľov a rozhodne užitočnejšie než výroky kamarátov, pretože kamaráti s tebou totožní sú a tak ťa môžu oklamati tvojim vlastným úsudkom. Niekedy chodíme s mojim bratrancom indiánom tunelom do ďalšej osady, teda baňou Zamperk, a chodíme ako indiáni, pomalovaní a oblečení a hľadáme medvede. A keď ich aj uvidíme, tak oni sa na nás pozrú a keď sme ako indiáni, tak sa berú normálne. Leonardo bol predovšetkým vedec. Keby dnes žil, určite by lietal na vrtuľníku. Jeho rady, ktoré sa zachovali pre maliarov aj pre mňa, sú stále aktuálne.
Maliar všestranným a osamelým má býti. Má pozorovať okolie svoje a má sám so sebou hovorievati. Vyberajúc najznamenitejšie veci, ktoré vydáva, robiac tak ako zrkadlo. Ak budeš nahé telo kresliti, hľaď si toho, aby si ho vždy celé kreslil a neskôr dorob tú časť, ktorá páči sa ti a uveď ju do súvislosti s ostatnými údmi. Pretože inak by si nikdy nenavykol údy spolu dobre spojovati. Najväčšia bolesť je pre mňa, keď mi je zima a keď musím stávať, keď sa mi chce spať a musím stať. Radšej budem znášať teplo niekde v Egypte alebo v púšti v arabských krajinách, kde sa potím. Oveľa lepšie sa mi to znáša ako zima. Indiáni americkí chodievali na odľahlé miesta, kde nejedli aj 7 dní, len niečo, nejakú bylinu a mali vízie, videnia, čakali vlastne na znamenie. A takto chodím niekedy do Zampergu, kde sú takisto staré haldy a tam ja nemôžem veľa nejesť, lebo potom človek, ktorý nie je, tak má halucinácie a veľa vidí a veľa vie. Ja sa tam aj najem, aj pijem, ale je to v podstate to isté, čo robia oni, len nedržím diety a takým svojím spôsobom. Staviam tam každý rok indiánsky stan. Vydrží týždeň, kým mi ho vykradnú. Keby som sa musel rozhodnúť, že či chcem malovať alebo lietať, tak to je ťažko otázka postavená, pretože malovať a kresliť musím, aj sa mi chce. Ale oveľa radšej by som lietal. Lebo lietanie, tak ako som to ja vyskúšal, je pre mňa veľmi zvláštne a také... Sám sa necítim pri lietaní a vždy, keď niekde letím ponad niekoho, tak stretávam, tam býva môj známy, tam býva. Celé Slovensko sa dá krížom, krážom preletieť za pár hodín. Prosím o informácie, nachádzam sa na špiňu od Uriana výška 1000 fitov. Prosím vás, aký je vietor, dobrý deň. Najťažšie v krajinomalbe, aj vôbec na obrazoch je podľa mňa namalovať vzduch. Prečo ja malujem vonku? Veci, ktoré sa týkajú aj krajinomalby, malujem vonku, pretože jedne von precítim naozaj silu prírody. Vtákov, komáre, listy a energia zo stromov prechádza na mňa, lebo keď starý dom malujem, tú starú omietku nádhernú, zošarpanú, tak z toho cítiť ľudí, ktorí sa tam narobili, aj kamene, ktoré ukladali. A ja si neviem predstaviť, že by som maloval akýkoľvek krajinársky motív doma. Môže byť štilizovaná záležitosť, kde sú ľudia. To už je ale potom dôležité, aby ľudia na obrazoch bolo cítiť, že sa rozprávajú. Keď sa naozaj rozprávajú, tak sa musia rozprávať, ako keby to bol film. Ja nevravím, že sa mi to vždy darí, ale o to sa snažím. Čau, Marko. Ahoj. Poď. Ahoj, poď dole! Popri halde sa dostanete aj k Langerovmu, bývalému domu, kde kedysi býval, potom býval v bašte. Pán Langer je maliar, ktorý 40 rokov maloval na Španej doline hlavne akvarely a kresby. Zvláštnosť je, že presne vtedy, keď on odišiel zo Španej doliny, tak ja som sem prišiel. Mňa sa často ľudia pýtajú, že čo ja tu môžem ešte malovať, a Langer tu maloval 40 rokov a mal čo. Dokonca dnes sa sem dáva voziť, keď ešte vládze, aby to mohol kresliť. Vyšta, počkaj! Žiaden maliar nemá nikdy napodobovať spôsob iného maliara, pretože bude vnukom zvaný a nie synom prírody. Skôr treba do prírody poradu choditi, než k majstrom, ktorí sa z nej učili.
spoluobčania, v túto sobotu bude otvorená výstava obrazov nášho tunajšieho maliara Štefana Beličku. A to v bašte pri kostole. Vstup je zadarmo a na vlastné riziko. Výstava sa otvorí v sobotu o 17. hodine a o 19. hodine bude v miestnom pohostinstve slávnostné odovzdávanie výročnej ceny Pištu Beličku. Potom bude zábava a koncert skupiny Dolibuster z Banskej Bystrice. Koniec hlásenia. Ja som išla domov hore, už svetla po ulični nesvietili, mala som baterku v ruke, ja som si svietila. Niesla som v ruky chleba, tašku, chleba, mlieko ako nákup z roboty. A prišla som hore a vidím, že voľačo ide proti mne. Ostala som stáť, nevedela som, že čo sa vlastne deje. Zasvietím a vidím, že ide maco proti mne. Teraz som už nevedela, čo mám robiť, ani dozadu, ani dopredu, nič. A si myslím, že no tak už buď, alebo buď sa dá čo stane, alebo prejdem, alebo hodím ten chlieb po ňom, lebo už neviem, čo som. No. A ostal stáť a zobral sa potom a išiel do Šipošov na slivky. Odvtedy, ako sa stala táto príhoda, tak naša vedúca krčmy obsluhuje, čapuje pivo celý deň a vo vrecku má pištol, pretože večer chodí domov po tme a sama väčšinou. Ako je to opodstatnená zbraň v tomto prípade. Pán Langer vymyslel veľmi zvláštnu vec. On, keď chodil sem na samý vrch, lebo bašta je vysoko v kopci, chodil dozadu. Malo to dve výhody, že nevidel ten veľký kopec, ktorý má pred sebou, a potom ja som to vyskúšal, dozadu sa chodí, naozaj je to ľahšie. Nachytal som tak aj dve staršie ženy, ktoré, keď ich nikto nevidí, tiež idú hore kopcom dozadu. Je nás tu tak málo, že neviem akým zázrakom, ale všetci o sebe všetko vieme. Teda každý o každom všetko vie. A o mne nikto nikde nič nevedel toľko ako tu. Každý o mne vie. Akože sa do Parma volá. Ty máš lepšiu pamäť ako ja. Ja som mala otraz mozgov, tak ja mám slabý. Ja už zabúdzam. Aj do obchodu, keď idem, tak veru zabudnem. A mám len na 2 kroky tuto. Veľmi rád cestujem a vždy, keď sa vrátim zo zahraničia, celé sa odrazí niekde vo mne vo vnútri. Človek tam vidí úplne iných ľudí, úplne iné vlakové stanice, ale tieto všetky veci vo mne veľmi dlho ostávajú a z nich aj potom žijem a nakoniec čerpám pri niektorých svojich obrazoch. No v Španielsku som strávil celý rok a okrem iných vecí je to zvláštna zem tým, že každý týždeň je v každej dedine, v každom meste obrovská zábava, kde sa všetci stretnú. Ja som tu začal robiť takéto stretnutia. Jeden jazzový festival, odovzdanie ceny a potom rockový festival. A zdá sa to, že je to hlúposť, ale je to veľmi dôležité. Každý sa na to tešil, ľudia radi chodili. Ale nedá sa to robiť do nekonečna, lebo ja už takéto akcie tiež sám nevládzem organizovať. A ja 50 rokov do Vícov. No, a mňa nikdy nepolutuje a musím sa trápiť. Len si môžem zaspievať. Ja som mladá vdova, dala by sa znova. Že to nedáte do kamery. Lebo mi povedali, že som bola opitá. Najväčší klamári, ktorí sú pivári. Pretože pivár, keď sa chce opiť, tak musí vypiť denne strašne veľa pív. Predstavte si, že niekto sedáva v krčme 20, 25, 30 rokov a musí denne piť aspoň 10 pív, aby vôbec niečo cítil v hlave. A za celý ten čas, čo sedí v krčme, sa musí rozprávať.
Ale o čom sa už dá rozprávať po 30 rokoch? No, musí len klamať. Na veciach malinkého rozmeru nemožno zbadať i druh tvojej chyby, tak ako na veľkých. Pozri napríklad spozdália na človeka 300 lakťov od teba vzdialeného a bedlivo usudzuj, či pekný je